Majko! Mám pre teba kúzlo. Sadaj. Dobre, Majky. Ukážem ti kúzlo telepatie, hej? No počúvam. Začneme s tým, že myslí si hociaké zviera. Ale nehovor mi to, hej? Len si myslí. Mám. Dobre, máš ho? Ne? Daj ruku. Má zviera. Aké to bolo zviera? Mám povedať? Áno, môžeš. Gepard. Dobre. Teraz myslí hociakú farbu, ale nehovor mi. Mám? Dobre, farbu. Hociaká farba. Hociaká farba, dobre. A teraz mi povedz divákom, aká to bola farba. Farba to bola oranžová. Dobre. A myslí si hociakú svetovú stranu. Zo 4 máš na výber. Myslí hociakú. Mám. Tak, svetovú stranu máme. Tak. Teraz mi daj všetky tie lístky. A začneme. Takže svetovú stranu aj diváci videli. Svetovú stranu si myslel? Sever. Áno. Ďalej. Farbu som myslel oranžovú. Farbu si myslel oranžovú, áno? Oranžová. A zviera? Gepard. Dobre. Ako si to robil? Telepatia. Ale teraz ako si to robil? Veď telepatia. Si na všetko, čo si myslel. Stranu? Sever. Ako si to robil? Farbu si myslel. Oranžovú. A zviera? Gepard. A teraz naozaj ako si spravil? Som si nevšimol vôbec.